Ahojte, volám sa Milan Zimnikoval, možno ma poznáte aj pod menom Junior a dnes som veľmi rád, že môžem uviesť špeciálnu udalosť. A to 20 rokov CV fotoknihy. A ja vám chcem dokázať, že s tou CV fotoknihou som ja od začiatku, kedy som vedel, že tá CV fotokniha vôbec existuje. Mám pre vás jednu lahôdku. Lenny Kravitz mal svoj koncert v Košiciach. Bolo mi málo byť len ako fanúšik a spievať si s ním, povedal som si, že chcem ho fotiť a mal som ambíciu nafotiť mu buklet. Trúfale. Ale čo sa podarilo, sú tieto fotky, ktoré chcem ukázať aj vám. Bolo to úplne rýchle a jednoduché dostať to do tejto knihy, do CV fotoknihy, pretože sa to hádzalo tam samé. Pozrite sa. Tu sa na mňa pozerá. Dôležitý moment. Je to veľmi príjemná spomienka a keď ma oslovili, že či by som nepovedal nejakú príjemnú spomienku na CV fotoknihu, povedal som jednoznačne, musím tento koncert, pretože okrem koncertu bol to zážitok aj fotografický. A buklet z toho nakoniec nebol, ale verím, že by som po reedícii mohol získať po 14 rokoch, ďalších 14 rokoch aj podpis Lennyho Kravica. Všetko najlepšie CV fotoknihe pochopiteľne, je to jednoduché a rýchle, už aj v mobilnom telefóne a posielame babkám fotky z dovoleniek a vždy sa pýtajú, ako ste to dokázali. Babi, CV fotokniha. A to želanie nahlas moje je, aby som z tejto fotoknihy dostal jeden parádny obraz. Tak ak viete to zariadiť, zariadte to. Ďakujem už teraz.